DJ DCI, é o brabo da putaria. So, Julia, touch me like out of bed. Ah. Čaute. Čaute ľudia, máte tu od môjho Dina. Neviem, čo to mohlo byť. Mohol vám ukázať, ako zatiaľ idem na môj merch. Môj merch zatiaľ není bohejaký, ale uvidíte. Počkajte chvíľu. Takže to je môj merch zatiaľ. No, je dobrý. Jo, je dobrý. Jo. No, je proste takýto merch zatiaľ. A toto si chcem robiť figurku, no a vyšli som tak toto. Len akože to tam je fajn. Môžem sa takýto postavať. Takže takto. Inak. Viete, keď sa je šárka z melonos? Šárku si. Musím ich mať. Príďte do toho. Ale to je najlepšie na svete toto. To je najlepšia vec na svete. A inak takto som má uško. Pozdrav do videa. Šup. Čup. Pozdrav. Miško, ahoj. Takže takto. Som zatiaľ v pohode. Trošku som žaloval vyrábať merch, ale to príde ešte niekedy. Takže asi čus. Fakt čus, asi. Čus. Čusík. Čus.